Fíni sú veľmi dobre korčulujúce mužstvo a s nimi musíme v každom prípade hrať v rovnovážnom stave. My sme doplatili v podstate na tri naše vylúčenia, kedy sme inkasovali góly v presilových hrách a jednoducho, pokiaľ s Fínmi a ťahami za kratší koniec sme nedisciplinovaní, tak sa to zrkadlí aj na výsledku. V tom závere sme hrali trošku vabank. Je pravda, že v druhej a tretej tretine sme mali dokopy iba dvoch vylúčených hráčov. Tak ako som spomenul, v tom rovnovážnom stave za určitých okolností sme mohli dosiahnuť v podstate lepší výsledok. Ale sme v závere trošku smolu, že sme v tom minútovom powerplay mali dve veľmi dobré golové šance, strelili sme tyčku, ale dnes objektívne sme si nezaslúžili výhrať, tí Fíni boli lepší. Teraz nás čakajú Česi. To zloženie týmu, ktoré majú tu na, je také zloženie, ktoré ako poznáte z priebehu sezóny, alebo majú výrazne odlišný mančaf, porovnáte s tým, čo ste videli? Tak to v podstate tá 16-17 je postavená na tom, aby sa hľadali hráči, aby sa hľadali tímoví hráči, ktorí sú ochotní podieľať sa na tímovom výkone. Takže tak ako my, tak aj tie české družstva sa v týchto kategóriách dosť výrazne obmieniajú. Ale tak ako sme sa stretli v Kanade s Čechmi, tak aj oni tu na, tak ako aj my, máme to kvázi to najlepšie, čo slovenský, respektíve český hokej ponúka. Aj Češi zaostávajú za svetovou špičkou, čo ukázala turnaj v Kanade, ktorý sme absolvovali v decembri. V každom prípade trošku majú navrch, ale hovorím, pokiaľ potom je tímový výkon, pokiaľ nás podrží brankár, nebudeme faulovať, tak s tým Čechmi sme schopní vyhrať, napriek tomu, že sme ich ešte v tejto sezóne neporazili.